Pod dubom sa Ryska stretla s líštičkou striebrochvostíkovou, jej bračekom čiernolápkom a mamičkou líškou, ktorí vyliezli z nory. Kým Hafan dobehne, zabudne, že tu nejaká nora niekedy bola, povedala Ryska presvedčene. Má hlavu deravú ako cedidlo. Mamička líška aj líštičky jej poďakovali, ale bola smutná, pretože zo všetkého toho psieho hrabania sa im nora tak otriasla, až všetká vianočná výzdoba popadala a rozbila sa. Ryska sústrasne potriasla fúzikmi a už by sa bola otočila na odchod, keď v tom sa zarazila. Ako jej ten nápad dozrieval v hlave. Čudovala sa, že napadol práve jej, ale nezaváhala a rýchlo vypískla, aby si to azda nestihla ešte rozmyslieť. Dole pri potôčiku v papradi leží ten najkrajší vianočný stromček v celom Smrekovci. Keď si ho postavíte pekne do prostriedka nory, budete mať tie najkrajšie Vianoce a na nejakú výzdobu si ani nespomeniete. Mamička líška aj s líštičkami sa zaradovali a nechali sa od Rysky doviesť až k stromčeku. Keď ho uvideli, začali okolo neho hneď zo všetkej radosti tancovať líštím spôsobom. Ryska sa usmiala popod fúzikmi a pri srdiečku ucítila zvláštne teplo. Trochu sa podobalo spokojnosti, ktorú mávala, keď sa jej podarilo vykrútiť z množstva domácich povinností. Ale preca, len to bolo tak nejako lepšie. Ešte chvíľku pozorovala lieštie otočky, ako trmelce a piruety a potom sa otočila a vyrazila cez potôčik bez stromčeka naspäť k domčeku.